Skús obidva široký? Mám. Výborne. Poď, Dovid. Robiť pre ORF-ku, najmä čo sa týka v cykle Univerzum, je samozrejme veľká podsta, veľká česť, pretože tieto filmy vyrábajú tí najlepší ľudia z prírodopisnej branže. Ja mám Vysoké Tatry úžasne rád, pretože som tam aj vyrastal, keď som tam nosil a chcel som urobiť nejaký taký pekný film. Zrazu došiel Tomáš s ponukou, že by sme mohli robiť krásny film o Vysokých Tatrách pre redakciu Univerzum, tak to bol taký sen, do ktorého sme sa, myslím, že všetci tak dravo pustili s takým nadšením a bolo nám úplne jedno, koľko hodín na tom strávime. Celý film, keď sa tak zoberie od prvotného nápadu až po odvysielanie v televízii, trval skoro 5 rokov. Boli to vlastne 2 roky vývoja, 2 roky výskumu, čo by sa dalo, čo by sa nedalo. Snažili sme sa hlavne o jedno, aby ten film bol pekný, aby tie Tatry vystihoval a aby sa nám podarilo natočiť niečo, čo pred nami ešte nikto nenatočil. Ak si niekto myslí, že príde s kamerou na 24 hodín do lesa a že urobí nejaké obrázky, to vôbec nemusí byť pravda. Čisto s kamerou sme boli vyše 300 dní poskovávaní kade-tade po lesoch, respektíve vylezení na rozličných štítoch. A dokopy sme nakrútili, myslím, 4400 minút materiálu, z čoho sa vlastne nakoniec skladal výsledný 52-minútový film. Boj v Tatrách musel byť dopredu dohodnutý so štátnymi lesmi TANAPu, s ochranou prírody, s lesníkmi, ktorí nám častokrát robili sprievody. Chaty sa museli na prespanie dohodovať, aby sme mali kde zložiť techniku, takže po tejto stránke zmanéžovať tento film tiež nebolo jednoduché a skúsenosti režiséra ako Pala Barabáša a jeho kontakty v Tatrách, ich znalosť biotopov, to bolo obrovským prínosom pre film. Najťažšie pre mňa na celom filme bolo, keď pán režisér mi zahlásil, že hurá, ideme na Gerla. Ja si myslím, že sme robili výborný tím, každý mal iné vlastnosti. Mne sa veľmi páčil Miloš, ktorý nám pomáhal robiť a hľadať zvieratá, ktoré by sme mohli nakrúcať a ktorý strážil to, aby všetko prebehlo úplne tak, ako to v prírode má byť. Nakrúcanie so zvieratmi je veľmi zložitá vec a chce to veľa trpezlivosti a veľa citu. Hlavne kvôli tomu, aby sa nakrútili obrázky a zároveň tie zvieratá neboli vyrušované, obmedzované. Pre mňa bola spolupráca s Palom, dá sa povedať, Vysoká škola filmárska, nadstavba Vysokej školy filmárskej a zase u Miloša to bolo nadstavba Vysokej školy prírodovednej. Tomáš bol úžasným motorom toho tímu, lebo stále nás hnal, že toto by sme mohli skúsiť nakrútiť toto a hoci človek niekedy tak pochyboval, asi to možno nepôjde, ale niekedy to vyšlo a práve ten motor v tom tíme vždy treba. Pri príprave tohto filmu sme si s Milošom mysleli, že orly budú absolútne excelovať v tomto filme. Bohužiaľ sa to nepodarilo, lebo jednak pytliaci vykrádači hniezd, jednak chladné a daždivé počasie. Mali sme vytipované lepšie hniezda, ako sa robili zábery, alebo bolo možno vidieť vo filme, ale len na jednom zmizla znáška z neznámych príčin. V druhé zasa tam boli nejaké biotické činitele.
pri jednom hniezde, ktoré sme nakoniec použili a ktoré sme našli, tak sme tam strávili pár dní a orlica nenosila nič iné, iba zelené halúsky, čo bolo svojím spôsobom takisto príjemná vec, ale my sme čakali nejakú veľkú korisť. Nakoniec sme museli odbehnúť na jeden deň do Belianských Tatier a keď sme sa zase vrátili na hniezdo, ktoré sme nakrúcali, tak boli tam nožičky srnčej. Snažili sme sa, aby ten kamenný svet Tatier dostal život a ten život v tom dali práve zvieratá, divé zvieratá, akcie, ktoré sa nám podarilo nakrútiť. Vlk ti nikdy nič neurobí. Imro, od 15. storočia není záznam, že by niečo urobil No ale človeku. ukáž mi frajera, keď držal ovcu takto a pozeral na mňa. A ja guň mu 2 metre. No ukáž mi, a bez flinty. Čože s kijakom? A predsa to má zuby. No. Sú také dni, kedy máme pred sebou určitý scenár, je to potrebné natočiť a všetko musí ísť s bokom. Čo ja veľmi mám rád z celého filmu, sú samozrejme vlci a rysy, to sú úplne úžasné zážitky, ale čo mňa veľmi teší je napríklad vidra. Byť na tokanisku, kde okolo krytu toka na pár metrov 17 kohutov, tetrov a medzi nimi sú 4-5 sliepok. Pri tom toku tetrovou sa kanimočiarne, ktoré boli vtedy na ťahu, pokúšali útočiť na tokajúce kohúty. Ani nie kvôli tomu, že by ich ulovili, pretože to nie je prirodzená korisť kanimočiarnej, ale len skôr ako z takej hry. A vyzeralo to vo filme veľmi pekne, keď tej tetrovi sa bránili voči tým kaniam. Pri nakrúcaní v Javorovej doline sa nám podarilo nakrútiť neuveriteľný záber, ako kamzíky idú v Belanských Tatrách od Muráňa po skalnom hrebení a zrazu z druhej strany tohto hrebenia sa objavil medveď, ktorý im išiel naproti, všetky kamzíky sa otočili a pochodovali ďalej. No bohužiaľ, bolo to ďaleko a tie zábery neboli veľmi kvalitné, ale bola to tak úžasná scénka, ktorá sa síce podarila zachytiť, ale vo filme sa neobjavila. To v rámci bežných služieb v teréne sa človek častokrát stretne s medveďmi. Aj keď viem väčšinu tých brlohov, často sa stane, že sa objavia nové a v tomto prípade sa stalo to, že som priamo vliezol do brloha bez toho, aby som vedel o tom. Bolo to 26. apríla v 2002 a to ešte medvedica bola s mláďatami v závere jednej studenej doliny v brlohu, čo som už nečakal. Som myslel, že budú vonku. Tak samozrejme po mne vybehla a dopadlo to nejakými pár zlomeninami ale v celku dobre. Každé takéto kvázi napadnutie človeka je len chybou človeka v prírode. Ľudia sa všeobecne medvedia veľmi boja, pretože si myslia, že sa môžu stať nejakou zložkou ich potravy, ale opak je pravdou. Neviem o prípade, kedy sa stal človek v európskych podmienkach korisťou medveďa. A vlastne bola to úplne číra náhoda, išli sme dolinou, je pravda, že pozerať medveďa, ale na úplne iné miesto a zrazu sme si periférne všimli, že niečo sa tam pasie. No keď sme prišli bližšie, tak sme zistili, že to je medvedica s 2 mladými. Úžasný obrázok sa nám podaril urobiť, keď jedným smerom beží srnka a vlastne oproti nej idú 2 malé medvediaca s medvedicou. Keď sa nakrúcajú hluchane, tak sa stáva o 3 ráno, aby sme sa dostali desi na lokalitu o 4, o 4:30 na ten tok, takže po tejto stránke je to dosť krúte. Je veľmi prekvapujúce, že ako je vybudený hormónmi a vlastne hľadaním tej samičky a súperením s ostatnými samcami, tak v našom prípade si ako samca vybral kameru. Bola to veľmi veľká zábava, lebo sme sa ho nedokázali zbaviť, lebo stále útočil. Snažil som sa, aby okrem tých divých zvierat boli vo filme aj ľudia, ktorí pod týmito horami žijú, či sú to nosiči, či sú to horskí vodcovia, horolezci, či to boli ľudia z Lendáku, gorali zo Zakopaného, alebo obyčajní robotníci z Oravy. Osobitnou kapitolou boli bačovia,
ľudia, s ktorými sme spolupracovali na tomto filme. On si to medveď zase na Konskej, keď sme boli, vieš, čo urobil? On zožral a chrbticu, grk, hlavu, toto si nehal a zahriebol ti pod cihliak a takto ihličím do takej kopy. A my sme ho tu hľadali, to bola presne moja chúďa, kotica malo o 2 dny, noči ho nevzal. My sme ho hľadali a tam som to našiel. Zahrebený. Medveď zase tak si to akože odložil. Na jednej strane sme týmto filmom chceli ešte zachovať to, čo existuje, lebo vidieť napríklad veľkonočnú omšu v Lendaku za pár rokov už nemusí byť realita. Vidíme, že v Zuberci ešte pred pár rokmi toto fungovalo takisto a už to tam nie je. Pri nakrúcaní takého filmu človek získa mnoho kamarátov a tieto kamarátstva ja myslím, že pretrvajú dlhé roky a to je najcennejšia asi devíza filmu, že ste odrobili kus roboty a tí ľudia navokol si tú robotu vážia.